úplne zaujímavé zabavy. Aby ste pochopili, že ako mimo až kontext a obraz som tu, ja som neviem, si týto je teda, tak tam je vysvetlený taký filozofický koncept Warcraxu, tak ja mám niekoľko takých Warcraxov a jeden z nich je v Indonézii, kde trávim väčšinu roka, takže toto sú činnosti, ktorým sa venujem minimálne tak veľmi ako informačné vede. A tuto je kolegyňa Katka Buzová, ktorá vás ešte zdraví a ona je v podstate spoluautorkou. Ktoré činnosti sa najviac venujete? To je tak úplne strašne narovnako. Preto je to Horcrux. Ktoré vás pozdravuje, lebo ten príspevok zvládol spolu. A k tomu príspevku, ale teda k tej téme som tiež píšel ako úplne akože slepé kurá k zrnu, pretože dali mi určite také, že úvod do nových médií a ja som strašne sa tomu bránil, že nové médiá, pre Boha, čo to je a čo s tým mám ja, ale nemal to kto učiť, takže s veľkým odporom som sa do toho pustil. A nakoniec sa to skončilo tak, že vlastne som po dvoch rokoch toho, ako som zdedil tú tému spolu s 5 gigabajtmi rôznych dokumentov a prednášok po strašne mnoho človekových zrobí, ktoré som bol prenormálne, ktoré som ich neprečítal, lebo som tomu nerozumel. Výsledok je ten, že po dvoch rokoch som zmenil tému dizertačnej práce a teraz vlastne sa tomu venujem trošku viac naplno. A aj keď až tak veľmi akože mladé médiá že nepoužívam, nie je nad telefón, ktorý vydrží 2 týždne. Tak v tomto príspevku sa pozrie najprv trošku, že na to, že čo je to internet, to možno neviete. A potom skôr to beriem ako takú, možno, že takú inšpiráciu, výskumu, ktorý sme urobili tak úplne strašne na poslednú chvíľu u nás. A možno za niekoho zaujímavé, kde chce spolupracovať, tak vám približím takú metodiku, ako sme my robili výskum na nejakých sociálnych médiách, čo sme sa snažili zistiť a čo z toho vyplýva pri knižnice, ako sa im dá možno trošku pomôcť. Tento obrazok si možno videli, keby pristali mimozemšťania a stiahli si internet a chceli by zistiť, že o čom to je, tak možno, že tá dospeli by asi k tomuto. Takže my sme si položili v tom našom výskume otázku, že ako vyzerá teda ten knihovnícky internet. No a po asi 2-mesačnom skúmaní sme prišli na to, že knihovnícky internet vyzerá teda trošku inak. A vyzerá konkrétne takto. Samozrejme, že na to treba nejaké dôkazy. Takže ten dôkaz je tu, toto sú najúspešnejšie posty jednej bratislavskej knižnice na Facebooku, teda posty, ktoré mali najväčšie množstvo reakcií. No a keď sa na to pozriete, tak na prvom je mačička, na druhom je mačička, na treťom je mačička, na štvrtom je mačička a na piatom je psíček. Takže to sú za celý jeden kalendárny rok najúspešnejšie posty verejnej knižnice. A aby sme teda videli to trošku aj z toho druhého konca, tak tuto sú zase posty, ktoré sú, na ktoré vyvolali najmenej reakcií. A vidíte, že majú spoločne, že pozor. Tak aj to sme teda skúmali. Prečo takáto téma? Tak sociálne siete sú, alebo komunikácia na sociálnych sieťach je aktivitou číslo 1 na internete. A je to kvôli tomu, že nebude poslúchať Miška takto. A je to kvôli tomu, že predbehla pornografiu, o tom bolo v roku 2008. A v roku 2014 predbehla aj vyhľadanie. To je také trošku, sme na takej odbornej pôde, tak ma to musím vysvetliť. To je také trošku také pokrivené tvrdenie, ale v podstate vychádza sa z pomerne veľkého súboru dát, kde sledovali, že ako prichádzajú ľudia na spravodajské stránky a rôzne blogy a zistilo sa, že vlastne nepoužívajú nejaké vyhľadávanie
ale že na ne prichádzajú cez odkazy na sociálnych sieťach, to znamená, že ľudia si dneska otvoria Facebook, alebo Twitter, alebo Pinterest, pozrú sa, či je napršal, ale keď niečo zaujímavé, tak na to kliknú. A prečo knižnice na tých sociálnych sieťach komunikujú, aké sú také nejaké hlavné ciele z toho, čo sme tak ako tak predpokladali alebo zistili, tak ten hlavný cieľ, aj keď sme sa pýtali pracovníkov knižnice, bol ten, že chceli dať vedieť o nejakých novinkách a o nejakých podujatiach. To napokon sa snaží asi každá nejaká inštitúcia, ktorá na Facebooku je. Ale je to aj snaha zvýšiť mieru využívania služieb a fondov. A potom z takého veľmi zaujímavého dokumentu whitepaperu, ktorý publikoval Taylor and Francis o sociálnych sieťach a knižnicách, ktorý bol prezentovaný aj na Infore, takže tam si môžete potom nájsť z toho taký nejaký akože výťahnenie, to je veľmi dlhé čítanie, tak tam vyplynulo aj to, že sociálne siete dávajú priestor na to, aby si vlastne ľudia mohli vytvoriť takú nejakú komunitnú spolupatričnosť medzi sebou a s tou knižnicou. Trošku častejšie ako len pri tej osobnej návštevy nejakého knižničného podujatia. No a potom spätná väzba, diskusia. A to vytváranie virtuálny priestor je ďalšia taká zaujímavá vec, pretože knižnica vlastne má v dispozícii nejaký svoj fyzický priestor, ale práve tú prezentáciu na sociálnych sieťach môže posúbiť za hranice toho fyzického priestoru a vytvárať si vlastne virtuálny priestor. Toto je úplne skutočný graf, ktorý som tu robil asi 2 dní. A to je aktuálny, ale teda tohto ročný počet používateľov jednotlivých sociálnych sietí, kde som si to teda hľadal priamo v tlačových správach tých jednotlivých správcov tej sociálnych sieťa alebo tých jednotlivých firiem. Tieto dáce máme od Vrbovského rezervu, pretože keď sa spýtate, že koľko používateľov má Google Plus, tak Google má používateľ 2 miliardy. A keď sa začnete o to zaujímať, že ako to možné, tak samozrejme každý telefón za Android je zrazu na Google Plus, ani o tom ľudia možno nejde. Ale ten reálny počet je ďaleko nižšie. Vidíte, že Facebook, YouTube, celosvetovo samozrejme ďaleko vedú. A potom takým veľkým skokanom je Instagram, ktorý sa tlačí celkom dopredu a ešte s Pinterestom. Toto už je z toho, ukradnuté z toho whitepaperu, The Use of Social Media by the Library Current Practices, blablabla. Tie odkazy asi dostanete. A tu sa pýtali, že do aké miery využívajú knižnice, jednotlivé sociálne siete, ten prieskum prebiehal prakticky skoro celosvetovo, bolo to znamená, že bolo to zapojené USA, Británia, Nemecko, Francúzsko, dokonca z Afriky, z afrického kontinentu nejaké knižnice a tak. A vidíte, že ten Facebook, tá zelená farba znamená, že ho používajú veľmi, veľmi často, ale znamená, že ho nepoužívajú, a ten ostatné je taký nejaký prechod medzi tým. Čiže Facebook, Twitter, blogy pomerne celkom vedú a zaujímavé je práve Pinterest a Instagram, kde trošku prebieha, kde v americkej knižnice dokázali odpaliť na Instagrame veľmi zaujímavé súťaže. Takže vlastne oni postujú nejaké obálky a dávajú čitateľom súťažné otázky, dávajú tu nejaké ceny a majú z toho úplne fantastický trafik. Toto je, že nakoľko považujú tie jednotlivé médiá knižnice za užitočné pre nich. No a ten graf sa takhle kopíruje a vidíte, že na 80% knižnic už považuje Facebook sa extrémne efektívny pri diseminácii informácií. Keď vás veľmi nudím, tak povedzte, ja to budem aj zrýchliť. Čo nás to stojí, tá prezentácia na sociálnych sieťach, ako sa to odlišuje od toho, keď sa snažíme vytvoriť nejaké kvalitné webové stránky. Tak komunikujú na sociálnych sieťach, tak
vlastne máme okamžitú spätnú väzbu na akúkoľvek našu aktivitu, na akúkoľvek našu snahu, keď sa snažíme budovať webové sídlo a robiť nejakú svoju optimalizáciu, tak to trvá trošku dlhšie, keď to priniesie tie výsledky. Nie je to také úplne okamžité. Na rozdiel od webových stránok, kde človek musí vytvoriť nejakú vlastnú aktivitu na to, kde sa tam dostal, tak pri sociálnych sieťach zasahujem prakticky neobmedzené množstvo ľudí okrem svojich fanúšikov a ľudí, s ktorými tí fanúšikovia eventuálne nejakým spôsobom zdieľajú a tak, že tam tá konečná množina hlavne je neobmedzená. Potom, čo sa týka obsahu, toto je niečo, čo našim knižnicám a teraz slovenským poverením málo dochádza, je, že na sociálnych sieťach môže byť len ten obsah úspešný, ktorý nejakým spôsobom podnieti v človeku nejaké emócie, nejaké také veľmi informačné veci, málo kedy sa zdieľajú. U nás, to musím vrátiť ešte tomu grafu trošku naspäť, u nás pre Facebooku nejaké sociálne siete z tých globálne úspešných sa na poli také tie bežné komunikácie príliš zatiaľ neuchytili. Najmä teda veľmi ťažko sa presadzuje Twitter, ktorý je vo svete pomerne bežný a myslím si, že v Čechách Twitter je ďaleko silnejší ako na Slovensku, proste my sme nejakým spôsobom do toho Twitterového hľadu zatiaľ nenastúpili a nech sa tam nikomu nechce zo všetkých slovenských knižníc. Tri majú svoj účet, z toho dve iba repostujú cez nejaký generátor postov, to čo dávajú na Facebook a jedna knižnica teda vytvára vlastnú posílávam, ukážem sa úplne nádherné. Takže emócie, kdežto na webe alebo presiaľ sú dôležité, môžu to všetko fakty a kvalitné informácie. Samozrejme, že my sa snažíme, ako knižnica nie je unapár, my sa snažíme ľuďom tie informácie nejakým spôsobom sprostredkovať. Práve ten tá linka ďalšia, taká chýbajúca, že vlastne prepojíte dva svety nejakým spôsobom. Toto sú asi jasné veci, tak ja sa neviem prečo zdržiavať. Ale tak ako na príklade, obsah, ktorý je podložený nejakým obrázkom alebo niečím, tak vyvoláva ďaleko väčšiu mieru reakcie na ten príspevok. A tým pádom sa postará organicky o to, aby sa nejakým spôsobom rozšíril. Takže tuto to asi nevidíte úplne jasne, lebo som to spravil tak, ako som to spravil. Ale toto sú posty knižnice v časti. Oni sú takí veľmi dôslední v tom, ako sa volajú, takže keď si pozriete na pravej strane sú opäť najslabšie posty za uplynulý rok a na ľavej strane sú najúspešnejšie posty. Keď sa pozriete na počet tých reakcií, tak je to okolo 10, takže to tiež ako hovorí niečo o škále, v akej sa pohybujeme. A jediný rozdiel medzi nimi je ten, že tie vľavo majú obrázok a tie vpravo nemajú obrázok. Keď si pozriete obsahov, tak je to to isté. Prvé riadky sú vždycky rovnaké, pretože oni majú také nutkanie napísať, že Kisucká knižnica v časti zriadovateľskej pozornosti Žilinského samosprávneho kraja a tým začneme každý svoj post. Ale v podstate obsahové to úplne presne to isté, to pozvaka na nejaké čítanie alebo na nejakú súťaž. Ale to pokračuje viacej. A potom, čo robia ľudia s tým, čo tam nájdu? Väčšinou na web stránku knižnice človek ide, keď má nejakú konkrétnu vec na mysli, že by tam akorát realizoval, on sa to zvedel. Kdežto sociálnu sieť si ľudia otvorí veľmi často aj preto, že nemajú práve momentálne nič iné na práci, ale proste sú nejako neutrálne zvedaví. Takže to je obrovský rozdiel a na sociálnej siete ľudia veľmi radi budú reagovať s niečím, čo ich zaujme, čo je putavé. Kdežto na tom webe tam idú hlavne za nejakou konkrétnou úlohou. No a toto je najväčší problém asi komunikácie na sociálnych sieťach pre inštitúcie. To je to, že keď si urobíme kvalitnú webovú stránku, tak ľudia nám proste budú chodiť na mňa, tam budú nachádzať tie informácie, ktoré sú pre nich dôležité, ale
vaša prítomnosť na sociálnej sieti je strašne krátkodobá záležitosť, je to ako proste pumpa, ktorú musíte stále pumpovať, inak si voda nebude nikdy tiecť. Takže tá vytrvalosť, ktorá si najväčšie úskalie, tak sa na nejaký to som podalo obmerať, že to, ako často postujem zaujímavý obsah, je ďaleko dôležitejšie pre môj organický dosah na to, koľko mám fanúšikov. Čiže tá vytrvalosť je to strašne dôležité. No a posledná vec sa týka toho, že akým spôsobom dokážeme my tie naše aktivity na týchto dvoch tak odličných médiách merať. Pri sociálnych sieťach veľmi perfektne odmerať to, ako sa nám ľudia do toho zapájajú, ako reagujú s tým obsahom, kdežto pri webe máme síce presne na metriky návštevnosti, ktoré nemáme až také úplne presne pri niektorých sociálnych sieťach, ale tá miera zapojenia sa dá merať veľmi ťažko. Nie je tam taká priamo súvislosť s nejakou akciou, ktorú ten návštevník vykoná a tým obsahom. No a tu sú také akože úskalia, alebo čo si to vyžaduje. Ja nemám rád slide s dlhými textami, takže... Ale... V podstate ide o to, že keď sa knižnica rozhodne mať svoj profil na sociálnej sieti, proste je to vlak, do ktorého keď nástupuje, tak ako musia začať znákať a neprestávať, pretože ako náhle prestanú, tak celé to úsilie ide do koše, pretože keď potom znovu začnú postávať, tak to opäť ročne trvá, kým tie posty si nájdú cestu tým používateľom. A čo bolo také veľmi ťažké pre knižnice, bolo to nájsť spôsob, ako tých ľudí osloviť na tých sociálnych sieti. Knižnica má väčšinou taký nejaký priateľsko-formálny tón, ale nejaký dôvod, moje pocit, že na tej sociálnej sieti sú všetci hrozní kamoši a nevedia sa tam nejakým spôsobom akože úplne nájsť. No a potom aj to, kto v knižniciach má tie sociálne siete na starosti, ľudia väčšinou nesú nejaké portálne vzdelanie. Sociálna sieť úžasným spôsobom umožňuje to, že nepotrebujem informatívne aplanty, som tam mohol dávať obsah. Ale napriek tomu musím byť ochotný sa nejakým spôsobom takto vzdelávať a robiť to. Toto je niečo k tomu hľadaniu tej vhodnej formy. Slovenská akadémia vied má úžasnú knižnicu a má tam takého nejakého veľmi aktívneho knihovníka. Takže ten Twitterový účet Slovenskej akadémie vied sa volá knihovník Lukasov. A je to skôr ako taký nejaký ako tajný agent tam. A to je vlastne jediný knihovník, ktorý za knižnicu postuje na Twitteri v celom štáte. Ale tie posty sú také akože... No keď si ich pozriete, milé ženy, ktoré mám krásny pohodový deň, tak to bolo akože medzinárodný deň žien, ale inak je to veľmi často len ako odkaz na Facebook alebo proste podarí na selfie, takže ako... Tam je to až také možno, že až trošku príliš málo formálne. Na opačnom konci stojí práve tá historická knižnica v Čarci, zraďovací spôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Neviem, či to musím vždy celé tak hovoriť, ale oni si tvária, že áno. A potom univerzitná knižnica v Bratislave, ktorú možno poznáte. A tá zase ako nejakým spôsobom sa nedokáže sama k sebe priznať. Takže hovorí o sebe vždy také ako tretej osobe, alebo akože... Univerzitná knižnica opakuje otázku testu číslo 4, tak teraz neviem, či ho nespravila, má reparát. A zdieľa a tak, takže to je také, tiež také trošku, že ako keby oni sa k sami sebe nepriznávali, tak potom ako ja budem s nimi nejakým spôsobom interagovať, takže tie ich testy sú také, že musia opakovať otázku, že mi nikto na tie otázky neprihlási. A metodika toho vás teda budem trošku akože učiť, ale možno, že aj inšpirovať. Prajeste tu úplne zo všetkých ročníkov, takže len je to ťažké spraviť zaujímavé pre všetkých. Tak keď budete veľmi zaspávať, tak povedzte, že chcete nejakú mačičku alebo niečo. Tam nejakú dám. Tak
cieľ toho výskumu, ktorý robíme, je zistiť ako komunikujú knižnice. Ten hlavný objekt je prvýzle na sociálnych sieťach, ale nie len tie, to si za chvíľu ukážeme. A potom predmet je to vlastne obsah tej komunikácie, aktuálnosť tých profilov, kto je za to zodpovedný a tak. Na to, aby sme tie ciele naplnili, potrebujeme... robiť rôzne formy prieskumu. Tým takým najľahšie realizovateľným je kvantitatívny prieskum. Do takého pilotu sme zapojili 212 slovenských knižníc. Celkovo ich máme na Slovensku aktívnych 2462. Ich zoznam je v troch rôznych databázach. Z toho ani jedna nezodpovedá realite, takže vlastne akože zistiť, povedz ako zistiť tie webové stránky jednotlivých knižníc a potom zistiť profily na tej sociálnej siete, tak to vôbec nebola veľká úloha. Jedno z takých ako dôležitých vecí, na ktoré by knižnica nemala zabúdať, je práve prepojenie tej sociálnej siete a svoje webové stránky, takže ja keď som sa dozvedel včera, že sa príde, tak som si dal to námahu, že som si vyhľadal vašu webovú stránku a snažil som sa dostať na vašu sociálnu, váš sociálny profil. A skúsim vám to teraz ako ukázať, že ako to si prebiehalo. A teraz sme ako opravte a niečo robím zle, alebo tak. Takže... Potom som našiel ľahko, pretože tá dobrá duša, čo si sa mnou písala, tak ona mi poslala odkaz na to, že som sa dozvedel, že sa bude nahrávať, tak som chcel ísť rýchlo, ešte sa rýchlo nastrihať, ale to sa nedalo. Už nebol čas. Ja som teda najprv začal tým, že som si vás začal ako hľadať na Facebooku. Tak som si otvoril Facebook. A začal sa tam vyhľadávať Kisk. A našiel som nejaké skupiny, alebo tak, alebo proste Kisk Fest a tak. Ale vôbec som sa nevedel dostať akože k vám. Tak potom som začal písať ten kabinet. Informačných studií, lebo som si myslel, že to nájde. Ono to príde. A teraz mám taký nejaký ako iba jednu bodečku toho internetu, tak neviem. Keby tu niekto z technickej podpory, možno, že mal kábel. No, inými slovami, akože môžete hľadať, nenašlo mi to nič. Vôbec nič. Tak som si povedal, dobre, tak idem na web. Tak som prišiel na web. A to je to. Ja som si overil, že či sa ako dobre voláte. A našiel som tu teda prepojenie s Facebookom a bolo to tlačítko like. No tak som to stlačil. A bol som ten istý predali ako tretí. A pretože nejakým spôsobom sa akože
Potom som sa teda ako dopracoval k tomu, že vo svojej, keď som teda prehľadal svoje aktivity na Facebooku, tak som sa teda rozumetal, že pred 5 minútami som lajkol tú a tú stránku a toto bola tá cesta, ako som sa k vám dokopal nakoniec. Čiže niekedy podľa mňa pobýva najväčšia tma, nebolo to úplne ľahké, ako stalo ma to asi 10 minút a to je ako dosť veľa námahy na to, že ako ja som chcel, hej, ale keď možno, že človek nie až tak veľmi chce, tak no možno, že tomu nedá ten čas, no. Tak i metodika. No, čiže bolo to veľa práce dopracovať sa k tým profilom, pretože ak tá webová stránka knižnice nie je priamo prepojená s tým Facebookovým profilom, tak nemusíte ho vždy nájsť. Facebookové vyhľadávanie je strašne hlúpočké, tam keď spravíte nejakú malý kus, niekedy knižnice si dajú ako názov svojho Facebookového profilu skrátený. Alebo proste, keď sa niekto volá, že knižnica Ľudovita Štúra blablabla z riadovateľskej spôsobnosti blablabla, tak to keď Ľudovita Štúra skráti na Lu Štúra, alebo ako umenická, alebo niečo, tak už zase, keď ľudia nebudú hľadať Lu Štúra, ale budú hľadať Ľudovita Štúra, tak to nenájdu. Čiže ono, treba ich tam naozaj dovieť za ruku, pretože Facebook im sa moc nepomôže. Hlavne taký, že ako nemám zatiaľ z nikoho z vás nejakú veľmi priateľnosť, tak preto mi to nejako nedávalo, takže som bol zastratený. No, takže našli, vyťažili sme 212 knižníc, z toho 55 akademických, 9 vedeckých, 147 verejných. A išli sme po krajských, mestských, regionálnych a vybrali sme 8 obecných kvôli tomu, že boli na Facebook tak aktívne zastúpené, že by bola škoda tie dáta zahodiť, aj keď sme sa obecným knižniciam primárne nechceli venovať. A vtedy sa začala taká strašne mravenčia práca, že všetky tie profily museli najprv zanalýzovať ručným spôsobom a nás sme zistili, že či ten profil, snažím sa vlastne zistiť, že či tá knižnica vôbec o tom vie, že to je sociálny profil. Lebo ono, niekedy tie inštitúcie na sociálnych sieťach proste nie sú, lebo nechcú byť, ale ako ten profil môže záležiť hocikto. Takže sme našli knižnice, ktoré mali niekoľko profilov, knižnice, ktorých neoficiálny profil, ktorý robil nejaký zanietený fanúšik s hraničnou poruchou osobnosti, mali viac sledovateľov ako tá ich oficiálna snaha. Takže zistiť, že ktorá je vlastne ich, ku ktorej sa priznávajú a nájsť profily na Google+, YouTube a Foursquare, tak to bolo skutočne také malinké umenie. Tam sme potom všade sledovali to, že či sú tam správne vyplnené informácie, ako je adresa, kontakt, otváracia doba a tak. Prečo? Lebo keď si človek zadá do vyhľadávania názov knižnice, napríklad do Google, v prípade, že má profil na Google+, tak slovenský Google, vy máte seznam, tak neviem, ako to funguje, u nás zoznam fungoval strašne zle, tak slovenský Google vyťahne tú informáciu z Google+, a rovno to tam ponúkne v mikroformáte, v štrukturovanej podobe tomu človeku, takže keď si ani nemusí, keď si iba otvorí, iba zadať do vyhľadávania názov tej knižnice, tak sa vlastne dozvie adresu, hodí mu to mapu, ukáže mu tú otváraciu dobu a ešte nejakú zaujímavosť. Čiže nie je to úplne zbytočné. Zistili sme, že či tá knižnica na to svoje profil na nejakým spôsobom prispieva, no a potom aké je prepojenie sociálne siete s webovou stránkou. To som si dal spraviť aj teda ako u vás. Toľko veľa, fuj. To sú ďalšie aspekty, ja sa k tomu dostanem trošku neskôr, nechcem vás teraz akože nejako veľmi nudiť, ale to sú všetko veci, na ktoré sme sa snažili akože nájsť nejakú odpoveď. Hlavne teda frekvencia zverejňovania, zmerať organický dosah tých príspevkov a potom akože na príkladoch, kedy majú tie príspevky najväčšiu nejakú interakciu a akým spôsobom vlastne interagujú knižnice so svojimi fanúšikmi a možno, že ste si všimli, že na Facebookovej stránke na tom profile môžu prispievať na ňu aj fanúšikovia, ak im to dovolíte a potom by bolo dobre nejakým spôsobom na tej reakcii akože odpovedať. Takže našli sme niektoré knižnice, ktoré majú kamarátov v Čechách, ktorí napísali, že gratulujeme všetko najlepšie a tak. A tá knižnica, keď niekto pochváli, to ani nelajkne, tak to je potom také trochu smutné, že akože
Toto boli metódy, ktoré sme použili. A vy by ste sa niekedy pustili do výskumu týchto... My sme sledovali teda okrem toho veľkého množstva tých jednotlivých údajov, teraz keď sa bavíme konkrétne o facebookových fanúšikovských stránkach, tak tam sme analyzovali každý príspevok za posledný kalendárny rok. Čo za ten súbor knižnic bolo 7600 niečo riadkov. To je pomerne dosť, takže tam sa k slovu musí dostať trošku tak akože silnejšia štatistika. A toto sú veci, ktoré sme používali. Na čo by som vás chcel upozorniť je to, že neviem, ako sa u vás učí štatistika. Máte štatistiku? Nemáte. Nemáte štatistiku za celých tých 5 rokov? Trochu len. Ty si myslím, že to je predmet, ktorý pri informačných štúdiách strašne, strašne chýba. A keď vám neskôr ukážem nejaké čísla, tak ten rozptyl tých dát bol taký obrovský, že keď sme chceli robiť nejaké akože vážené priemery alebo tak, tak sme zistili, že sa vlastne všetko jedna, dve knižnice takým spôsobom nakláňajú tie dáta, že sa z nich nedá vyťažiť nič zmysluplné. Tak sme museli siahnuť po priemere, ktorý sa volá vincorizovaný a nenájdete ho v SPSS-ke, musíte si to proste ručne naťukať. A to je spôsob vyrátania priemeru, ktorý tie hraničné hodnoty nezahodí, lebo to by som zase akože zahodil strašne veľa, ani ich proste urobí z nich to, že ani ich neokreše, ale urobí z nich to, že priradí im maximálnu hodnotu tých knižníc. A to si môžete určiť, napríklad 2% priemer je 2% vincorizovaný alebo 5% vincorizovaný priemer je taký, že on zoberie 5% tých najúspešnejších príspevkov a nespraví z nich nulové ani priemerné, ale priradí maximálnu hodnotu, ktorú mali knižnice, ktoré sa nezmestili do tých najposledných 5%. To znamená, že mám stúpa mi počet príspevkov, teraz prídem do nejakej hranice a všetko, čo je na tou hranicou, tak vlastne idem na tú maximálnu hodnotu tej hranice. Takže to je vincorizovaný priemer. Pozrite sa na Wikipedii, ľahko sa to počíta a ukážem vám, že prečo. Potom ku kvalitatívnemu prieskumu a tak... chcem na to, takže chcem mať hlavne obsahu. A to, že ako obsah vplýva na to, akým spôsobom reagujú ľudia na tie príspevky. A tam sme zistili takú úplne jednoduchú vec. Teraz sa skúsim prepnúť do toho správneho okna. Ja teda popri metodike vždycky hovorím tak trošku, akože aj výsledkovi sa vás úplne neumúčilo. Teraz sa pokúsim premiesniť na toto druhé okno. Toto je jeden z nástrojov, ktorý sme použili pre analýzu, volá sa to, že Fanpage Karma. Ak to poznáte, tak... poznáte to? Nepoznáte, je to super. Toto sú najsilnejšie a najslabšie posty facebookovej stránky tejto katedry za posledný rok. A ukazujem vám to tu len kvôli tomu, že ten trend je veľmi rovnaký pri ostatných, a to ten, že väčšina z tých príspevkov, ktoré mali nízku mieru reakcie, sa týkala pozvánok na podujatí alebo informovaní o niečom, čo bude, kdežto najväčšiu mieru mali príspevky, ktoré informovali o niečom, čo bolo. A keby som nezobral celý minulý rok alebo posledné 3 mesiace, tak by som tam našiel veľa fotografií takýchto bábetok, takže gratulujem. Ale to je práve o tom, že ako vidíte, videa
A online prednášky nie sú až také zaujímavé. Ale zaujímavé sú veci, ktoré informujú o niečom, čo sa udielo, prinašujú z toho nejaké reporty, nejaké fotografie a tak. Čím chcem povedať, že Facebook ako médium na šírenie informácií o tom, čo bude, je síce super, ale rozhodne nestačí, pretože práve tento druh informácií sa na Facebooku šíri úplne najhoršie. Pokiaľ to neurobíte veľmi šikovne cez eventy, keďže máte veľa fanúšikov a takýmto spôsobom, tak vlastne spoľahnúť sa na to, že sa o tom ľudia zvedia cez Facebook, je trošku ako také riskantné. Akým spôsobom sme pristúpili k tým obsahom tých jednotlivých komunikátov, tak to je klasická induktívna analýza. Nech to vás učí metodiku, vám to vysvetlí. Neviem, koľko mám času, že ako ich môžem trápiť veľmi. Dobre. Chcem vám ukázať potom, ako funguje ten nástroj, takže ako na takú praktickú mašku si chcem nechať čas. Takže obsahová analýza. Pri tej indiktívnej analýze si tie príspevky nejakým spôsobom najprv akože nejakým spôsobom si ich okodujete, vytvoríte si zoznam kritérií, podľa ktorých to chcete kodovať, prideliť tomu nejakú kvantitatívnu hodnotu, zoskupíte tie dáta, rozdelíte a potom sa snažíte z nich niečo vymysliť. Takže toto sú aspekty, na ktoré sa pozeráme pri tých príspevkoch. O čom sú? Ale iba 4 základné kategórie. Či obsahujú nejakú výzvu na konkrétnu akciu. Ono Facebook síce zakazuje vo svojich príspevkoch výzvať na to, aby ste niečo lajkovali alebo tak, ale nejaké výzvy na akcie sa tam predsa len zobrazujú a nie je to úplne zle ich tam dávať. Akú hodnotu prinášajú pre používateľa? A to sú robí tri kategórie. Informácie, emócia, výhra a aký je použitý tón a potom teda najmä tá časová súvislosť, minulosť, prítomnosť, alebo minulosť, budúcnosť, alebo to nezávislá na čase. A potom a také dôležité, čo sa nedá zistiť len tým, že sa budem flákať po internete, je to, že neviem, či vy ste skúmali u seba, ale že kto je zodpovedný za komunikáciu na tých sociálnych sieťach v jednotlivých inštitúciách. To je strašne zaujímavý problém, pretože tamto knižnice celkom ako tápajú, lebo ono totiž to tie sociálne siete nejakým spôsobom prišli, trošku ich zaskočili a teraz akože áno, poďme, je to super, ale každá knižnica to lepí niekým iným, nejako inak, hej, čiže niekde to tam dáva dokonca riaditeľka, niekde to tam dávajú ľudia, ktorí majú na starosti IT, niekde nejaká bežná knihovnička, ktoré to proste hodili na krk. Čiže všetky možné pozície, koľko času im na to dajú, aby sa mohli s tým Facebookom hrať. A či tam je, či je nejaká smernica, nejaký guideline, ktorý majú knižnice sledovať. A či je tam nejaká nejaká kontrola. Či to niekto schváluje, alebo kontroluje. Veľmi často je to tak, že tá Facebooková stránka si žije s vlastným životom bez ohľadu na vedenie tej konkrétnej inštitúcie. No a potom, či sa zapájajú do platených mechanizmov, a keď áno, tak s akým rozpočtom. To zistíte len tak, že sa s tým ľuďmi budete rozprávať. No to sú také. No možno, že to nie sú ani také úplne zbytočné údaje, lebo tie dáta, ktoré sme vyťažili z toho nástroja, máme stiahnuté v surovej podobe a keby sa náhodou niekto chcel venovať výskumu, tak tam ich dáme. Môžete si to porovnať. Slovensko, Česko, alebo proste časová, tak. Takže takže toto sú tie časové úseky, za ktoré sú zbierané a budú zbierané každý rok tie dáta a budeme sa snažiť vytvoriť nejakú longitudinálnu štúdiu, kde chceme zisťovať, že akým spôsobom sa to mení. A kým ešte akože Facebook matters, tak to tak celkom dobre vieme porovnávať, ale otázka je tá, že či bude za pár rokov. Ako sme zbierali dáta, toto je zaujímavé,
pretože z tých 200 profilov sme zbierali asi 60 rôznych údajov ručne a potom ten automatizovaný zber, tam ich ďalších, nejakých 30 alebo proste niečo. No a pre jedného človeka je to nadľudské úsilie, tak som si povedal, že super, máme študentov, to sú dobrí otroci, nedostaneš za počet, musíš nám pozbierať tieto dáta. Zistili zaujímavé veci. Zistili sme to, že študenti skutočne ho vynaliezali, takže on si ešte aj takúto vec, že pozri si Facebookový profil, ktorý tie profily rozdelili, každý študent dostal 6 alebo 8 profilov, a odtiaľ mal vlastne vyťahať informácie o tom, že či tam sú otváracie hodiny a či tie hodiny sú aktuálne, či tam je prepojenie na stránku, či tam je prepojenie na aktuálnu webovú stránku, pretože sú knižnice, ktoré majú niekoľko webových stránok, niekoľko adries, ktoré už ako nejak dávno nepoužívajú a niekedy sa proste linkuje na buď neaktuálny profil na Facebooku alebo neaktuálnu webovú stránku. Čudujete sa, čo? Čudovali ste sa, čo všetko sme našli. Takže našli sme aj študentov, ktorí proste aj to tak ako vyklikali a si povedal, že to vyzerá dostatočne pozorovne na to, aby sme to zažrali a poslali nám to. Čiže bez kontroly sa to neobíde. Ale aj keď sme sa pozreli na tých, ktorí to urobili akože poctivo, tak tá chybovosť vysoko prekračovala 10%. Myslím, že to bolo skoro 20%. Čiže napriek úprimnému úsiliu, a to sú skoro vysokoškolsky vzdelaní ľudia, alebo teda majú takúto ambíciu sa nimi stať, tak tá kvalita toho zberu údajov bola akože dosť nízka. Čo dve otázky teda akože stavia pred nás, a to je tak, že keď robíte bakalárske a diplomové práce s dôsledkovým prieskumom, tak aká je kvalita tých dát, ktoré získate, ak to nemusí nejakým spôsobom šancu po tých ľuďoch akože overiť, hej? My sme mohli 20% dať rovno zahodiť, a bolo to treba urobiť znova. Takže museli sme potom tam dať pomerne veľký prekryv. Čiže v podstate ten prekryv bol viac ako 50%, to znamená, že každú stránku nám kontrolovali skoro vždy aspoň dvaja ľudia, a ako nalezme sa došli na nejaké rozdiely, tak potom tretí človek sa musel na to znovu pozrieť a zistiť, že kde je teda pravda. Čiže síce nám študenti pomohli, ale čas sme neušetrili, lebo sme to museli všetko kontrolovať. Tak toľko k distribuovanému zberu, ale technicky to bolo riešené jednoducho cez zdieľané dokumenty na Google, kde sa to celkom dobre vidieť, ako sa to ľuďom darí naplňať. No a potom aj ten automatizovaný zber, kde sme my od ľudí chceli len to, aby v tom analytickom nástroji nastavili časovú dobu jedného roka, čo sú akože dve kliknutia, a potom vyexportovali tie dáta a poslali na ten Excel, tak aj tam mali ľudia proste, alebo teda možno to sú naši študenti, neviem, aké príjmučky sú u vás, kde sme ich zrušili. Tak aj to bolo problém proste nastaviť ročné časové obdobie, takže aj to bolo treba kontrolovať. Ale to sa kontrolovalo pomerne jednoducho, pretože keď tam boli 4 príspevky, tak je jasné, že človek asi nedal celý rok. A keď bol už aj ideál, tak minimálne to stalo, dá sa na to pozrieť. Čiže to máme kompletné. No, potom to vyhodnotenie tých dát, o tom som už hovoril. Každý extrémny zaujímavý jav bolo treba analyzovať heuristicky alebo ručne zistiť, že čo sa to tam deje. No a okrem rôznych intervalov spoľahlivosti, hladín významnosti a tak, je ešte jeden parameter, a to je skutočná významnosť. Štatistická významnosť a rôzne ANOVy a T-testy a hypotesty a tak nám povede, že ako to spolu štatisticky súvisí, aká je pravdepodobnosť, že nejaký jav sa naozaj stane. Ale nehovorí nám to veľa o tom, nakoľko to má skutočne hodnotu, tá informácia pre nás. Či to má nejaký zmysel. A na to sú to potom zase ďalšie analýzy, ktoré hovoria o tom, že či tá významnosť je aj faktická, nielen štatistická. No a keď sa robia štrukturované rozhovory a chceme zistiť, že ako tí jednotliví pracovníci knižnice a postupu na nástavosti, tak ako pracujú s tým internetom, tak keď sa pýtame na také informácie, že koľko pracovného času tomu venujú, alebo aký priestor úroskovina tá knižica vyčlenila
či proste na to majú čas alebo nemajú, tak tieto informácie potom detsku treba overiť, keď sa porozprávam s riaditeľom knižnice, on mi povie, že jasné, táto má na starosti, má na tretinu pracovného obisku a tak, a potom treba hovoriť s tým konkrétnym človekom, ktorého ten riaditeľ označil za zodpovedného, ale dozviete sa úplne iný príbeh, hej. Takže to treba kontrolovať tiež. A aké sú úskalia týchto našich ambícií? Tak keďže používame pri facebookových fanúšikovských stránkach automatizovaný zber dát, tak ako je možno, že niekto nám zrazu začne blokovať apinu, na to by sa tie dáta dali sťahovať, ale to je dosť nepravdepodobné, pretože Facebook žije z toho, že tie ľudia tam môžu nejakým spôsobom tam investujú do reklamy. A na to, aby mohli efektívne investovať do reklamy, tak tie proste dáta a apiny potrebujú. Discord je tá analytická nástroja, tak to máme ošetrené tým, že sťahujeme plné texty všetkých príspevkov za celý rok, takže akýkoľvek nástroj použijeme, tak v podstate tie dáta si budeme vedieť nejakým spôsobom do toho nalepiť. No a potom nízka spolupráca knižníc, ale doteraz máme opačné skúsenosti. Takže ukážem vám trošku ten nástroj, ktorý sa volá Fanpage Karma. Je tam 14-dňový triál na všetky analýzy. Je tam potom nejaký free plan, ktorý vám umožňuje dozvedieť sa pomerne veľa, ale nie všetko. Každopádne my sme s nimi komunikovali e-mailom a nemali problém dať nám 20 účtov na 3 mesiace a potom to ešte predĺžiť pre študentov. Takže sú otvorení v spolupráce s akademickou obcou. Toto je taký základný prehľad, ktorý sa vypočítava vždy z posledných troch týždňov alebo jedného mesiaca, kde sa hovorí o tom, koľko máte fanúšikov priemerne, ako vám rastie fanúšikovská báza, ako často postujete, ako máte mieru zapojenia a aká je miera interakcie. A tá miera interakcie je trošku väčšie percento, to je merané na počet fanúšikov, ktorých konkrétne máte. Kdežto ten engagement je také ako globálne číslo. Výborné je to v tom, že toto už je teraz zobrazené za konkrétne obdobie toho jedného roka, neukážem vám to. Tu si proste vyberiete periódu. Neviem to teraz robiť, lebo to trošku trvá, kým to vyprúhuje tú analýzu za celý rok, ale tu máte na jednej osi posty. Toto je chronologicky, že ako ten rok išiel, farba nám určuje typ toho postu, červené sú obrázky, že tie sú medzi tými najúspešnejšími a to je miera reakcie. Ale môžete si to navoliť akokoľvek iné kritérium. Čo je to výborné? Výborné je to v tom, že vy si na ten post môžete kliknúť a ono vám to hodí a načíta na boku rovno ten konkrétny post. Takže môžete sa pozrieť, prečo je to tak vysoko. Takže toto ste sa boli, ne? Boli ste pažiť. A to je bábitko, sem som sa ešte nedostal. A to je ďalšie bábitko. Vykyskiu. A potom tu je zoznam. Alebo teda vylistovanie tých najúspešnejších a najmenej úspešných postov. Toto je zoznam kompletných postov. A keď ste správcom tej stránky, tak si môžete dať... Ja som z Indonézie, tak mňa je stále zima, ale v pohode. Chápem, že mám je teplo. Tak sa môžete dostať k lepším analýzam, keď máte vlastne, keď nám Facebook dá prístup. Toto je taká vec, ktorá nám nie je až tak veľmi užitočná. Tento World Cloud
v podstate hovorí o tom, že na ktoré slova ľudia najviac reagujú, no ale tým, že to není ošetrené trošku o našu gramatiku, tak dozvieme sa to, že celkom dobre reagujú na slovo tisk. Takže to treba používať často. Blok expertu musíme sa viacej snažiť. To je červenom. Ale tisk je super. A toto sú najčastejšie hashtagy. A zase veľkosť určuje to, že ako často sa ten tag používa. A tá farba určuje to, že ako často s tým ľudia interagujú. A tu opäť verím, že po dnešnej prednáške to bude aspoň trošku oranžové. Toto je taká zaujímavá vec, vychádza to z teórie, že čím je dlhší post, tak tým sa to menej ľuďom chce čítať. Čiže toto je taká ako optimálna dĺžka postu versus miera tých reakcií, tak vidíte, že na veľmi dlhé posty ľudia až tak často že nereagujú a toto je taká nejaká ako stredná dĺžka postu, ktorá má pomerne bohatú mieru interakcie. Vidíte, že to 500 slov. Väčšinou sú to fotky s nejakým popisom, na ktoré u vás teda konkrétne ľudia reagujú. No, tu je že ktorý deň najviac postujete, to je taká štatistika, to je taká proste konštatácia. Ale dá sa zistiť aj to, že na ktorý deň ľudia najčastejšie reagujú, a to si potom ukážeme neskôr. Toto je, kedy ľudia reagujú na vaše posty, teda v závislosti na to, že v akom čase ten post zverejníte, a potom je tam miera reakcie. Takže o druhej poobede priemerný počet postov 28, priemerná miera reakcie na tie posty opäť 28, čo je úplne super. V pondelok večer tých postov je síce menej, ale tá reakcie priemerný počet postov je 12. Nie, áno, ale miera reakcie je 32. Čiže takýmto spôsobom môžete vytipovať časové obdobie, kedy na vaše posty, na konkrétne vašej fanúšikovskej stránke bude najčastejšie reagujú. A keď si opäť kliknem na tú uličku, tak si zase vylistujem zoznam tých postov, ktoré boli do tej štatistiky zahrnuté. Čo je úplne super, lebo sa môže pozrieť na to, že čo som tedy postoval, a či mi náhodou nejaký mimoriadne úspešný post tie dáta neskresluje. Môžete si to zgrupnúť, ako potrebujete, a tak ďalej. Toto je podľa typov postov a tu sa ukazuje, že miera zapojenia a to, ako často postujete, tak najväčšiu mieru zapojenia majú samozrejme u vás úrazky a postujete ich často, čo je super, ale mohli by ste ale teda ako tie videá nepostujete až tak často, ale oproti tým ostatným kategóriám ešte stále sú akože celkom vysoko. Takže to je niečo, napríklad v čom ako knižnice by mohli trošku pridať, že keď teraz zase prenesiem tie výsledky na to naše Slovensko, tak ľudia veľmi často interagujú s videami a majú pomerne dobrý dosah tie videá, ale knižnice ich veľmi málo často postujú. Či už sú to ich vlastné videá, nejaké krátke z akcií alebo prevzaté videá, akokoľvek ľudia na to majú tendenciu reagovať. A keď si dáte tú námahu, že tie videá posnete priamo na Facebooku, tým, že Facebook sa veľmi snaží dobehnúť YouTube, tak vám automaticky a úplne zadarmo zabezpečí obrovský dosah. Proste video, ktoré je nahraté na Facebook, má ďaleko väčší dosah ako video, ktoré je zdieľané cez YouTube. Proste Facebook to tlačí cez svoju vlastnú politiku. Samozrejme, že toto vstupujú aj iné faktory a to je to, že ako ľudia na to reagujú, ale proste tá štartovacia čiara je trošku vyššia. Napriek tomu je to ako rozhodnutie úplne, že čisto na vás, či to stojí za tú námahu, či nechcete proste ten Facebookový profil a ten YouTubeový profil a YouTubeové kanály si myslím, že sú trošku permanentnejšie ako niečo, čo pretečie cez Facebookový timeline, takže úplne by som sa tomu nepodriadoval.
Influencers. Neviem, či nám z tohto vypadne niečo zaujímavé. Asi úplne, že nie. Ale to sú najaktívnejšie fanúšikovia, ktorí na vašu stránku prinášajú ďalší trafik alebo najčastejšie reagujú s vašimi príspevkami. Potom odtiaľ tí ľudia sú. Slovenská vieda. Počkajte, no. Tak by sa opusil kamarátima ešte. No a na toto by som musel byť prihlásený. Prihlásený u vás. Toto sú zaujímavé dáta, ktoré by ste si občas mali prezrieť. A to je to, že... to sú posty fanúšikov na váš timeline. A spôsob, ako na to reagujete. Takže toto sme... Konkrétne my postali na váš timeline, že chystáme náš barcamp v Bratislave, neviem, či ste boli. Každopádne... vaša stránka to odignorovala. Takže tá nejaká reakcia je toto krásny pozdrav z knihovny, tak to je odvesť krásne, že aspoň na to, co ste zareagovali. Ja ono to neposluchalo na ten internet, taký slovučky, tak ešte raz. Tak tu niekto. Je tam úplne, že k tomu som sa na to kliknúť, nazdelal obrázok a vy ste to možno aspoň lajkli. Nevidíme to tu úplne dobre, lebo ten analytický nástroj nemá rád rozlišenie vášho projektora, ale keď si to budete pozerať na vašich stránkach, tak tam proste uvidíte aj to, že ako ste na to zareagovali. A asi lajkom. Pretože to je vlastne to jediné, čo ste s tými postami od fanúšikov urobili za celý rok. Toto sú také fiktívne čísla, ktoré hovoria niečo o tom, že aký organický dosah majú vaše príspevky a premenené na peniaze v aktuálnych facebookových cenách, koľko by ste museli zaplatiť, keby ste chceli tých ľudí zasiahnuť platenú inzerciou. Čiže to sú peniažky, ktoré vám nikto síce nedá do ruky, ale je to čisto fiktívne číslo, ale veľmi dobre slušené porovnanie, hlavne ak porovnávate rôzne výkonnosť rôznych stránok podobnej veľkosti, že ako sa komu darí. Takže keď si to odmyslíte tú hodnotu euro, tak dostanete nejaký index, ktorý je porovnateľný v rámci jednotlivých stránok. No a potom historie benchmarking, to je pomerne silný nástroj, kde si môžete, tu si musíte opäť nastaviť vlastnú periódu časovú, kde vidíte, ako sa vám vyvíja počet fanúšikov týždenný nárast v percentách, kedy vám pribudli, kedy vám odbudli fanúšikovia. Interakcia na posty a keď ste mali najviac a to bude asi to bábätko a tak. Každopádne tieto veci sme sa rozhodli, že si chceme vyrátať sami, takže ešte na úplne prvej stránke pri tomto kontente, keď sme si naložili ten rok, tak proste tam je v tom plnom rozlíšení tlačítko export. A sme si stiahli do Facebooku, teda do Excelu a bolo vybavené. A čo sme s tým potom robili, tak to vám ukážem teraz. Samozrejme, ten pomôžiteľský nástroj nie je úplne ako všemocný. Aké sú najčastejšie problémy? No tak jednak kategorizácia nemusí odražať realitu. Myslím sa, akože rozšíri, že to sú obrázky, to je toto, je tamto. Ale my máme na Slovensku taký zvyk, že knižnice vlastne postujú pozvánku na akciu tým, že z PDF-ky, ktorú oni často nevedia dobre postavení na webovej stránke, to znamená, že majú nejakú tlačenú pozvánku, z toho majú PDF-ku, tak závisia tú PDF-ku na svoju webovú stránku ako pozvánku a potom teraz vlastne reposlú tú PDF-ku na Facebooku a tam v texte napísané, že dnes začíname a je tam nalepený JPEG z tej PDF-ky. Jednak to
čase, ale nevieme s týmito analytickými nástrojmi zistiť, že kedy na ten príspevok to bude zareagovali. Tieto dáta tam nie sú. Jediný spôsob, ako toto zistiť, je použiť skript, ktorý pravidelne v nejakých intervaloch, na čo je 5 minút, bude kontrolovať tie webové stránky a merať mieru reakcie na jednotlivý post. Čiže nevieme, kedy to bude zareagované, a preto, že vám je zaujímavé dáta o tom, kedy sú tie posty úspešné, nevieme, kedy tá reakcia na tie posty prichádza. V tomto smere spolupracujeme teraz s firmou, ktorá sa volá PizzaSeo, kde máme strašne veľa našich študentov na stážach a tak, lebo oni sa tomuto venujú a tieto skripty majú hotové, takže tie nám ich dajú a potom boli vybraní časové periódy. Budeme skúmať tie stránky aj po tejto stránke. Ďalšia vec je, že ako rozlišiť sponzorovaný trafik, lebo pokiaľ nemám administratorský prístup k tej stránke, tak ten analytický nástroj to nevie rozlišiť. Úspešná česká firma Social Bakers má nástroj na to, ktorý zdetekuje, ktorý trafik je sponzorovaný a ktorý nie, ale v tomto klinickom prostredí sa to dá ešte jednoduchšie. A to takže zmeňte telefón a spýtajte sa. Lebo tých knižnic, ktoré používajú sponzorovaný obsah, je veľmi náročko a nejakým spôsobom si toľko medzi sebou netajíme. Takže to je ďalšia cesta, alebo bežná, ktorú treba dať pamätať. Človek nájde niektoré prísluky, ktoré sú mimoriadne úspešné a vlastne neviem úplne, že prečo. No a potom Little Big Data, a to je preto, že zistili sme, že v našom prostredí len 5% príspevkov má viac ako 10 reakcií na jeden post. To znamená, že vytiahnuť z toho tie úspešné, zistiť, prečo bolo úspešné, napriek tomu, že pracujeme ako big data, takých tých big data máme strašne málo na to, aby sme mohli robiť nejaké štatisticky silné závery. Takže to sú také hlavné nedostatky tej analýzy. No a toto sú výsledky pilotu, ktoré ukazujú na to, že aký podiel hotových knižnic má svoj profil na sociálnej sieti. Vidíte, že vyjde Facebook, aby ste to trošku pochopili. Knižnice boli rozdelené, na jednotlivé kategórie. Zelená kategória sú verejné knižnice, oranžové sú akademické, oranžové sú veľmi sú akademické, oranžové sú verejné, vedecké a zelené sú verejné. Windows mi tam dáva taký pásik, inak by ste to videli, spravdujem sa. A tak, môžem, že keď na to kliknem, tak mám super. No, tak vlastne to, čo je tmavé, tak to je podľa tých knižnic, ktoré ten profil majú, a to, čo je svetlé profil, podľa tých knižnic, ktoré ten profil nemajú, tak vidíte, že tých akademických knižnic, ktoré majú profily pomerne veľa, kdežto to vedecké skoro všetky, a pri verejných je to tak pol na pol, čo sme zistili. No a pri 3-3 to sú akože čísla, bavíme sa v jednotkách, ako sú akože 3 knižnice, tak, čiže to je naozaj veľmi maličko. Ďalší problém, ktorý sme narazili, je to, že knižnica sa nevie správnym spôsobom zakategorizovať. Tam je vidno to, že tie profily, ktoré vytvárali ľudia, ktorí sa v tom absolútne nevyznali, takže zistíte, že napríklad obecná knižnica v Pachotice pracuje na magistráte mesta Ústí nad Labem, má 103 priateľov, študovala neviem kde, a že to sú profily, ktoré sú založené ako osobné stránky, čo by nemalo byť, k takým dátam sa neviem ani dostať, to sa nedá nejakým spôsobom analyzovať, je to proti pravidlám, a čo ja viem, čo knižnice vravia, že tak majú väčší dosah, keď sú fanúšikovská stránka, tak ten dosah bol menší, ale vlastne Facebook sa môžu ocitli nahnevať a tú stránku dať dole. Ale zaujímavé veci som sa dočítal, napríklad koľko má knižnic za rokov, to si tam tiež dajú. A niekedy si tam ide v nejakom vzťahu, ako relationship s nejakou nadradenou inštitúciou, ale zároveň vždy sledovať pohlavie knižnic. Tak som si ešte, že na Slovensku žiadna knižnica nie je mužského pohlavia. A všetci sa tam prihlásili, všetky, ktoré sú takto prihlásené, tak sú prihlásené ako ženy. Tak neviem, asi by sme s tým mali niečo robiť. Toto je niečo, čo bolo tak ostatné ročina, to je to, že akým spôsobom sú knižnice zaradené. Len niečím, že polovica knižnic sa uvádza na tej fanúšikovskej stránke ako knižnica v kombinácii s
tak. Trošku to akože až tak to nevadí, ale trošku to potom ešte viac ťažuje to vyhľadávanie. Tu sme zisťovali to, že na koľko majú knižnice vyplnené základné údaje o sebe, ako je adresa, telefón, webová stránka, otváracie hodiny a e-mail. A pre porovnanie sme vykradali bakalárskú prácu, tak aby ste si nemysleli, že tie bakalárske práce, ktoré píšete, sú idú do koša, tak občas sa to hodí. A zistili sme tým porovnaním, že oproti roku 2011 tá miera tej aktuálnej prezencie knižnic na Facebooku náramne stúpla, čo je celkom pozitívne. Dokonca vyše 90% usledovaných stránok tam malo svoju adresu. To je 90% knižnic, ale z tých knižnic, ktoré tam majú profil, tak niečo vyše polovica tam má e-mail uvedený. Toto je podiel trafiku opäť z jednotlivých sociálnych sietí, kde chcem ukázať, že ten Facebook naozaj privádza ľudí na webové stránky. Najmä v poslednom období ten nárast Facebooku v globálnom ponímaní je pomerne vysoký oproti ostatným sociálnym sieťam a Pinterest sa tam celkom deje. Aktuálnosť profilov, to vyzerá ten presne ten graf, ale on je dobrý. Hej. To je to, že najviac knižnic na tie svoje profily prispieva. Keď to zrátam, že prispom za posledný týždeň, za posledný mesiac, tak v podstate skoro všetky sa mestia do týchto kategórií, aj keď sú tam nejaké záspadné profily. No a toto je také stručné porovnanie počtu fanúšikov, počtu príspevkov za jednotlivé dni, teda za deň rozdelenie podľa knižnic. A vidíte, že knižnice prispievajú tak ako priemerne 0,3 príspevku za deň, vedecky trošku menej, ale potom máme Slovenskú národnú knižnicu a Univerzitu knižnicu v Bratislave, ktoré sú chronickí postovači a spamery, ale má to svoj vplyv na počet, ale teda na mieru obrovského dosahu a počet fanúšikov, čiže naozaj to časté postovanie, to spamovanie zaujímavými vecami samozrejme, tak prináša svoje ovocie. Toto je štatistika, ktorú som nám celýskom musel spraviť, keď som zistil, že teda obsah toho slovenského internetu sú mačky. Tak som z roku 2010 do štatistika niekto by to mal aktualizovať. A to je počet mačiek v knižnici v jednotlivých krajinách. Spojené štáty sú samozrejme ako líder v oblasti verejných knižníc, tak majú tam aj najviac mačiek, ten registrovaných vyše 600. Ono sa to sa potom už nechcem zdržiať, on sa to ešte delí na to, že žijú iné mačky, alebo sochy mačiek, alebo obrázky, portrety a tak. Tak do takých podrobností som nešiel, ale to je počet žijúcich mačiek v jednotlivých knižniciach. Keď to teraz zoberiem z toho vážneho konca, tak ono to zase nie je však opäť zlavé, lebo kto ste boli na Barcampe, tak ste sa možno dozvedeli, že vlastne kanisterapia sa používa pre deti s poruchami čítania. Takže taká knižnica, taká mašiatka v knižnici, kde tam môžete vedľa priviesť ľudí a potom tomu mašiatku môžete detičky čítať a za odmenu pohľadkať a tak. Ako to teraz nerobím sám. Počet jednotlivých príspevkov za rok, keď som chcel porovnať podľa jednotlivých knižnic, tak som prišiel na to, že aritmetická škála nám nebude fungovať, tak sme to museli trošku zlogaritmiť. A zistili sme, že najčastejšie ľudia prispievajú, alebo takým si prispievajú linky a fotografie, najmenej video, ale zároveň bude to, že ako na to udeli rokov, takže toto je len taká ako základná štatistika, no a toto je to zaujímavejšie. A to je miera reakcií na príspevok podľa jednotlivých typov knižnic. A celkom ako podľa očakávania pri najväčšia miera na príspevky je, keď som zverejnil
knižnice a tie špeciálne, tak to sú tam reagujú. Tam reagujú ľudia tak na všetko. Toto je také akože trošku rozbité. Tu je to dané do 3D, aby sme možno trošku lepšie videli tie grafy. To môžete vidieť, že pri tých hranených knižniciach a kolinky úplne zúfalo nefungujú. Proste jednak je to tým, že hranené knižnice nejakým spôsobom nevedia zaujímavé popísať ten odkaz, ale ľudom sa nechce proste klikať na odkazy, ktoré zverejňujú hranené knižnice. Napriek tomu, že príspevky s odkazom Facebook opäť tlačí celkom akože dopredu. Naopak, na odkazy veľmi dobre reagovali ľudia pri Slovenskej národnej knižnici a pri UKB.sk. Opäť je, že Slovenská národná knižnica postovala zaujímavé odkazy na svoje digitálne zbierky a na kadečo, takže ľudia mali tendenciu to sledovať. A pri vojenských knižniciach pomerne vysoká miera reakcie na fotky a na obrázky. Takže to bolo také prekvapujúce. Tu je tá miera reakcie na jednotlivé príspevky celková. A vidíte, že viac ako polovica príspevkov má tú mieru reakcie veľmi, veľmi maličku. A len 7% príspevkov má viac ako 10. Má viac ako 10 reakcií. Inak je to všetko do tohto čísla. A toto by bolo zaujímavé porovnať napríklad s Českou republikou, že na tomto sa tiež to krásne vidí tá výkonnosť tej stránky. Toto je miera reakcie na jednotlivý typ príspevku, kde s tým nebudem trápiť. Toto je opäť potom by myslím, že bola logaritmická mierka. Nebude reakcie. To už ani neviem, čo sme skúmali. Ale toto viem, čo sme skúmali. To sú škaredé grafy, ktoré hovoria o tom, že kedy ľudia na tie príspevky reagujú podľa jednotlivých typov knižníc, takže toto, čo vidíme v hore, je kumulatívny graf. Tá hustota tých krúžkov hovorí o tom, že ako často postujú knižnice, a potom tá výška hovorí o tom, že aká je veľká miera, aká je miera tej reakcie. No a tu sa dá krásne zistiť, že do poludnia zverejnené príspevky okolo obeda, ktoré majú najväčšiu mieru reakcie. Potom to trošku padá, ale pre jednotlivé typy knižnic sa to napríklad líši. A pri vedeckých knižniciach už okolo obeda ako keby padla. Knižnice síce príspevky zverejňujú, ale ľudia na to nejakým spôsobom nereagujú. A tá vedecká komunita má proste strašne dobrý život, oni sa naopäť zbavia aj k tomu. Už nemusím nič riešiť. Koľko mám času, prosím? Toto je miera reakcie podľa hodiny aj s jednotlivými konfidenčnými intervalmi. Opäť je vidno po obede taký pokles, ale čo je zaujímavé, tak na príspevky zverejnené o 10. 11. večer ľudia nejakým spôsobom reagujú pomerne dobre. Aj keď tá miera tej spoľahlivosti je pomerne nízka, je to niečo, čo skutočne stojí za výskum. Tu som znížil smieru spoľahlivosti, aby ten trend bol úplne jasne viditeľný, že po nejaké tretie to spadne dolu, ale potom v noci to zase ide celkom hore. Takže to sú veci, ktoré sa dajú krásne natestovať. A ešte toto je počet komentárov na jednotlivý príspevok, čo je taká ako miera interakcie, ktorá si žiada na iné
sa v komentáre na posty od knižnic veľmi nechce. Potom je reakcia podľa dňa, v ktorý deň tie príspevky boli najúspešnejšie a ukazuje sa, že tak všeobecne je to útorok a najlepšie piatok, ale to sa týka hlavne verejných knižnic. Pre napríklad akademické knižnice bol najúspešnejší deň štvrtok. Ale štatisticky sa to ukázalo ako také, že nie úplne významné. Tie útorky boli ale všeobecne ako najsilnejšie, keď sa to zoberie pre všetky knižnice. Pre vedecké knižnice v stredu padla a tým sa tam ako skončil svet, keď sa niečo postalo štvrtok, piatok, tak to bol ťažký ignor. Čo je zaujímavé, tak síce to nebolo v tomto grafe, lebo to vyplávalo z tých dát až spomenie neskoro, ale veľmi vysoká miera reakcie bola na príspevky, ktoré boli zverejnené v piatok podvečer. Nedelu podvečer zverejnené príspevky mali veľkú mieru interakcie a nedalo sa to ani odlišiť podľa typu jednotlivých knižníc, okrem teda vedeckých, to samozrejme, ale tie vtedy ani nepostujú. Ale verejné knižnice, čo postovali ten taký zvláštny čas, tak mali na to veľmi vysokú mieru reakcie. Čiže to je úplne niečo, že tých dát je tam strašne maličko, treba im mať viacej, možno že od vás, aby sme zistili, že prečo a či a ako. Keď som to tak ako trošku lepšie analyzoval, tak prišli sme na to, že to aj s kamarátom spíca sa, že tieto veci naozaj budú závisieť od počasia. A treba sa pozrieť na ten jeden konkrétny deň, kde tá miera reakcie je vysoká, alebo to keď zistíš, aké bolo vtedy počasie, pretože keď je škáder, tak budete sedieť doma. A keď je pekne, tak asi nebudú v nedelu podvečer na Facebookovej stránke knižnice. Toto je to, že pánoškové prispievajú na tie nabazmaty vaše stránky a bolo by veľmi dobré ako nejakým spôsobom na to reagovať. Ale vôbec niekedy sme ako naše knižnice, ktoré sa o tie portfólie moc ako nestarajú. Táto knižnica v Lozore, tak tá je taká veľmi špecifická, aj príspevky na chvíľu ukážem. Ale napríklad toto Slovenská národná knižnica dostala pomerne siahlu príspevok o tom, že ich nechali úplne v prdeli, že proste ako potrebujú si počuť knižky a nedá sa a sú úplne bezradní, tak tá národná knižnica nenapísala ani len sorry. Potom našli sme kopec takéhoto spamu, stružne súkromných investorov, vám požičia peniažky, tak to bude, že to tej fanúškovskej stránke by sa napríklad nemuselo byť. No a potom toto je také smutné, že posielam pozdravné z Česka vaše knihovničskí prátelé a vlastne ako kritiky. A ja ťa mám rád. Tak to je to už škoda, no zase ako. Toto je zoznam najúspešnejších príspevkov, ale nebudem vás s ním zdržiavať, určite si nájdete vlastný. Toto je preklad nejaké gifka, ktoré pomerne dlho koluje po internete. A teraz to myslím globálne za celé slovenské knižnice. Potom to je jednoduchý report akademické knižnice v Košiciach, ktorá je veľmi úspešná o tom, že prišli sa hrať na otváranie a potom na jej príspevok číslo 1 bol reklama na predaj tričiek. Tu kável. Nebola to mačička. Na jej diskutovanejší príspevok za minulý rok my máme dnes nás takú veselú postavu školovala sa, že Tibor Hegebrostas, trošku taký konšpirátor, tak najdiskutovanejší príspevok bol vtedy, keď si nejaká knižnica pozvala na diskusiu, tak ľudia sa rozhorčovali, že ten ako hlbok až klesli. Ale čo bolo veľmi zaujímavé,
Díky.